prvých sekundách. Prvá vážnejšia šanca domácich. McCormack 1-0. No tak sa nám to tu pekne rozbieha. Len 35 sekúnd ubehlo z prvej tretiny a McCormack, myslím, že bol tým strelcom, ktorý od modrej rozvlnil sieť. A skutočne dnes to sype. Dnes to sype. 2-0. A teraz pozor, prečíslenie. Prečíslenie maďarského tímu a je to hra s číslom, ako vidím dobre, 37. Aby zakončil. Divoká prestrelka. Tak ja neviem, nestíhame rátať góly. 3-1. Mišo Hlinka bol strelcom tretieho trenčianskeho gólu. A skutočne ešte neubehli ani nie 3 minúty a už sme videli 4 góly tu v Trenčíne. Trenčín naozaj excelentne zavesil. 4-1. Tak síce nevyužitá presilovka, ale hneď po rovnovážnom stave Stano Balán krásne zavesil. A opäť Stano Balán pri chuti. Fantázia, čo na to povedať. Tak naozaj Stano Balán dnes pri chuti Mišovi Hlinkovi. Druhý gól Miša Hlinku. Druhá prihrávka Stana Balána. 5-1. Neprešiel za chrbát hostujúceho Venca Bališa, ale prešiel z nasledujúcej akcie, kedy McCormack švihom s kruhou 6-1. No, takže brankári MHC Ujduda si to začal svorne podelili. Domáci hráči sú naozaj naladení, dnes si zobrali skutočne ostré náboje a strieľajú z každej pozície a padá im to tam. A padá im to tam úplne perfektne. Alderson 7-1. Koľko? 4 sekundy. Nie 5, pardon. 5 sekúnd stačilo na to, aby využili domáci presilovú hru a ďalšie striedanie v hostujúcej bráne. Neviem, koho tam pošlu teraz tréneri z Ujbudy. Možno, že prezvedčujú nejakého hráča, pretože ani Bence Bališ, ani Haláš. A naozaj, domáci už v takom poklidnom tempe. A krásne prešiel cel. Ježiš Maria! Tak toto bola hokejová lahôdka. Čo predviedol Boris Sadecký, tak na to sa radi pozrieme opäť. Ja si myslím, že toto je gól mesiaca. Toto je gól mesiaca, pretože cez štyroch braniacich hráčov pomedzi nohy. Tak, toto bola hokejová lahôdka, ktorú dnes vykúzil Sadecký. A krásna prihrávka. Krásny gól domáceho hráča s číslom 22 v oslabení Marek Valák.
hostujúceho brankára Tomáša Haláša. 9-1, 8 minút a 30 sekúnd pred koncom dnešného stretnutia. McCormacka. A teraz pozor na osamoteného Pita, ktorý v samostatnom nájazde 32 sekúnd pred koncom upravuje stav na 2-9, čo vôbec tu na štadióne nikomu nevadí a ani brankárovi Tomekovi.